pokopala na zemi muža, jeho. Koľko ty máš rokov? 14. Kedy si tam začal chodiť? Asi tak neviem, 5 po rokom. Koľko je ľudí v tej party? Veľa. Niektorí chodia aj z Bratislavy. To byli aj dediny. Sú tam deti od koľko do koľko rokov? Je tam pravda, že od 11 do 16? No, tam boli aj nejaké 10 ročné. Čo je taká zábava v tej partičke? Pijú tam, potom fajčia, potom začal udierať a tak. Že si to nahrávať, alebo sa to nahrávalo tam. To sa mi, potom sa to moje Či tvary už vieš normálne vyzerať? Komu si dala packu? Tebe som dala packu! Čo vieš o tom, čo sa stalo teraz v tvojom incidente? A došiel, tam mi to niekto povedal, že zbil tú jednorazovú dievču. Že potom rozbila. To ju ešte bil? A čo si ty o tom myslíš? Tak je pre mňa, že nechutné, čo spravil jednorazovú dievče. V živote by som nevedel udrieť dievču. A keby som tam bol, aby som to nenechal. A keby som nedostal, nenechal by som udrieť dievču. Ja som tam kvôli niekomu dostal, lebo tam niekoho zbili a mňa si asi niekto pomýlil. Alkohol vám kto kupoval? Vždy išiel niekto starší, či ako? Predali v skoro každému. Hovorí sa o drogách v tom Miloslavove. 31. Ja tam mala až vraj to najsilnejšie M-ko, také modré. Mrad ich zavolal k nemu domov, potom ho tam zbili a zobrali mu všetko z domu. Zabavka je taká opica na holice a na srandu. Tak to ešte ho prebiehal taký deň, kedy tu bolo, že aj drogy, aj alkohol, aj všetko. Hlavne má také kombinácie, že napríklad LSD alebo tráva, ako to musí strašne opiť, ako to musí dať ešte aj nikotín. Drogy sa kde zháňali? Volá sa Tavi. Koma rokov? 16, ale viem o LSDčku. Si ty o tom myslíš, čo sa stalo? Jasne, že si to zaslúžila, však nič im neurobila také väčšie, kofola ako kofola. More, dolámali ste jej rebra, si normálna, vyzliedňu. More, vyzliedňu. Je dôležité hovoriť o šikane, je veľmi dôležité hovoriť o prevencii. Pozrime sa, v čom žijeme, čo sa deje, aké máme vzory, koľko zla vidíme, koľko na sociálnych sieťach sú decká, či s nimi komunikujeme, aké máme hodnoty. Kde nie sú brehy, nie je hĺbka. Na to, aby rodina dobre fungovala, musí mať jasne stanovené kritériá a pravidlá, ktoré fungujú. To sú tie brehy. V žiadnom prípade tento prípad nebude nejakým spôsobom zametený pod koberec. V žiadnom prípade to môžem absolútne vylúčiť. Ani to, že rodinný príslušník jednej z aktérok toho incidentu je príslušníkov policajného zboru, nemá žiadny vplyv na vyšetrovanie. Čiže myslím, že toto je to najdôležitejšie, čo tam odznelo. Naozaj je to stále živý prípad, prebiehajú úkony, sú tam pribratí mnohí znalci, ktorí vyhodnocujú niektoré tie záležitosti. Je potrebné si počkať, ale myslím, že to v dohľadnej dobe tento prípad bude uzavretý. Takže asi v takomto kontexte sme informovali členov výboru.